Z redakcie vám prinášam rímy. Rýchli častokrát musíme byť my, aby sme priniesli viac ako chýry. A to nám občas aj zoberie síly. Niekedy s ľuďmi sme nebezpečnými. Taká je práca pre redakčné týmy. Každý deň v týždni stále aktívny. Dúfam, že pre vás sme dosť atraktívni. I keď sme známi aj správami zlými, prichádzame k vám aj s tými poučnými. V redakcii všetci sme tu kolektívni. Často je sranda jak v tejto chvíli. Niektorí v strižni schovaní jak víli. Ďalší šiel na cigu, tým zase víri. Nebojte, nebuďte netrpezliví. Výsledok čaká vás večer na grímy.